Prišla láska na svet, ale svet ju neprijal. Kráľa kráľov do zimy vyhnal. Stalo sa to dávno, no Mimoriadne správy. Ústredný krízový štáb rozhodol o sprísnení opatrení. Počas tohtoročných Vianoc bude zakázané aj verejné slávenie bohoslúžieb v našich kostoloch. Zaujímal by nás váš názor na toto nové nariadenie. To je perfektné. Konečne ma mama nebude nútiť ísť na omšu. Takže na nakupitologa nepôjdeme? No super. A kde mi akože Ježiško kúpite na iPhone? Mne nebude nikto rozkazovať, čo mám alebo nemám robiť, ani krízový štáb. Ach, veď to nebudú ani Vianoce. A omšie zase len online. Bude to smutné, ale verím, že Spasiteľ sa môže narodiť v našich srdciach. Takéto Vianoce sa mi vôbec nepáčia. Ak si spomeniete na prvé Vianoce v Betleheme, tiež to nebola žiadna romantika. Pozrite, tam prichádzajú tí dvaja, čo sa chceli u nás ubytovať. Áno, to sú oni a už majú aj dieťa. Vraj sa ubytovali v maštali za mestom. Jej, mami, pozri, to sú predsa Mária, Jozef a náš ocko. Túto rodinku som našiel na jednotke intenzívnej starostlivosti medzi pacientmi s covidom. Najskôr som sa zlakol, ale vraj majú nadprirodzenú imunitu. Áno, a ja som tu. Som pastierik. Prišiel som až z Betlehema. Ja už ničomu nerozumiem. Že byť cestovanie v čase? Veď je to skutočná svätá rodina. Prečo ste si vybrali práve nás? Mária, vysvetlíš im to, veď oni tomu stále nechápu. Lebo môj syn bol hladný a dali ste mu jesť. Bol smedný a dali ste mu piť. Bol nakazený a neodsúdili ste ho. Zomieral a zavolali ste k nemu kňaza. A mohli by sme pokračovať. Deti, ale viac už neprezradíme, to si necháme na jasličkovú. Tak dobre, ale dajme aspoň malého anielika. Na záver to sa bude hodiť. Hanka, si tu? Zvestujem vám veľkú radosť, dnes sa vám narodil Spasiteľ Kristus Pán. On sa naozaj narodil a nezastaví ho žiadna korona. Pre televíziu Juh Dominika Hašiková.